Tieto kontajnery sú jedny z takých prvých lastovičiek zabezpečenia odpadu pred prístupom medveďa a nedoho na Slovensku. Toto je vlastne kontajner, ktorý som so sebou bral v roku 2011 do Yellowstonského národného parku do USA. Čiže tento typ kontajnera si precestoval naozaj pol zemegule s tým, že on sa javí ako normálny kontajner a práve preto sme rozmýšľali, ako to spraviť, pretože toto je 1100-litrový najbežnejší typ kontajnera na Slovensku, ktorý má vlastne takéto poloblukové otváranie. A v čom je on špecifický? Tak prvá modifikácia, ktorú vymysleli Kanadenia a Američania, je to, že on má vlastne vnútri rozperný zámok. A ten kontajner sa dá zamknúť znútra. Keď sa tu uzamkne, tak sa bodovo vlastne zachytí o tieto zábrany kovové a nedá sa otvoriť. Tým pádom vlastne medveď sa do neho nedostane. Je to testované aj s grizzly medveďmi, oveľa väčšími a ťažšími, než sú naše medvede. Je to testované aj u nás v Zoo Košice. A problém bol ale napríklad to, že tie kontajnery, keď boli na voľno postavené, tak mohli tie medvede, tie kontajnery napríklad otlačiť takto do auta vedľa alebo niekam a to auto poškodiť. A práve preto sme s tou spoločnosťou vymýšľali, že ako to spraviť a momentálne dnes vidíte, že majú ako betónové takéto podsady a sú tu takéto kovové zábrany, ktoré sa veľmi jednoducho vlastne takto uvoľnia a keď je to takto zaistené, tak ten medveď nedokáže ten kontajner dostať z toho miesta a on je vlastne zabezpečený na jednom mieste. Toto riešenie je veľmi vhodné napríklad, keď je menšie ubytovanie v Tatrách alebo na území s výskytom medveďa hnedého a nie je vhodné tam postaviť celkovo nejakú veľkú staničku alebo možno nejaké vlastnícke práva. Majiteľ pozemku nedovolí postaviť drobnú stavbu ako vo forme staničky alebo stoiska na odpad. Tie riešenia sú dobré vtedy, keď sa medveď do kontajnera nedostane, nie je schopný si pri tom ublížiť, ale najdôležitejšie je to používateľsky veľmi dobre urobené pre ľudí tak, aby nemali problém to otvárať, zatvárať. Pri tomto type kontajnera je dôležité to samozrejme uzamykať a uzatvárať ten kontajner. Keď ho necháme takto otvorený, ako je teraz, tak to môže byť problém. Nie je to problém v tomto prípade, pretože je to sklo a papier a do toho medvede väčšinou nelezú, lebo tam nemajú čo hľadať. Plasty bývajú už väčší problém, pretože tam ľudia vyhadzujú aj tetrapaky, džúsy, v lete to smrdí, môže to lákať medvede. Plus tie medvede, keď tam nájdú nejaké kelímky a jogurty a tak oni to chrúmu v celku a potom s tým majú veľké problémy zažívacie a občas sme to videli aj tuto po Tatrách v truse medveďov, naozaj sáčky a kusy týchto kelímkov a tak, takže je to veľký problém. Čiže nielen staničky, ale dôležité sú aj samotné kontajnery.